Dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému rezort zdravotníctva enormne zamestnáva dohodárov, prešetriť by to mal najvyšší kontrolný úrad. Informovať vás bude predseda sociálneho výboru Vladimír Ledecký a poslankyňa Janka Vito-Ciganíková. Nech sa páči, pán Ledecký. Ďakujem. Vážení páni a dámy, keď v roku 2020 nastúpila nová vláda Igora Matoviča, povedala, že urobí poriadok v neefektívnom množstve štátnych úradníkov. Ministerstva dostali pokyn konsolidovať, znížiť úradníkov o 10%. Ministerstvo financií to nejakým spôsobom malo celé zastrešovať, ale odvtedy sa už asi na to zabudlo. Podľa aktuálnej správy Rady pre štátnu službu sa štátny aparát úradníkov každý rok od roku 2020 zvyšuje, nafukuje a ministerky a ministri pokračujú v rozširovaní svojich zamestnancov. Správu Rady pre štátnu službu dostáva sociálny výbor, my ju prerokúvame, ale nejde do pléna Národnej rady, preto som pokladal za svoju povinnosť zistenia, na ktoré rada poukazuje a kde tie zistenia sú takého charakteru, že odporúča, aby ich prešetril aj Najvyšší kontrolný úrad a inšpektorát práce, tak preto som si pokladal za povinnosť na tejto tlačovej besede o týchto informáciách vás informovať. Ale za jeden rok vzrastol počet zamestnancov na ministerstva na úrade vlády približne o 600 ľudí na ministerstvách. To znamená, že je to jedno priemerné ministerstvo na Slovensku. Medzi rokom 2019 a rokom 2021 došlo k nárastu obsadených štátno-zamestnaneckých miest o 1718. Čiže aparát sa nafúkol za tieto roky o 1718 úradníkov. Každý jeden štátny zamestnanec predstavuje tlak na štátny rozpočet, preto by malo v štátnych inštitúciách pracovať len toľko ľudí, koľko sú naozaj potrebných a aby to bolo efektívne. Každý jeden zamestnanec by mal byť efektívny. Správa detailne informuje o počte osobných platov či o vysokom počte dohodárov zamestnaných na ministerstve zdravotníctva. O tom vám ale povie Janka Ciganíková. Vo všeobecnosti len poviem, že zamestnavatelia aj napriek prijatým legislatívnym zmenám neustále využívajú nadmerne dohody o vykonaní práce. Napriek tomu, že neobsadzujú svoje miesta, ktoré majú zamestnanecké, tak, ktoré sú samozrejme výrazne navýšené, tak obsadzujú dohodárov. Podľa Národného inšpektorátu práce je to nepriaznivý stav, ktorý oslabuje práva zamestnancov. V rámci všetkých úradov bolo v roku 2022 uzavretých 9015 dohôd, rok predtým 7955, čiže obrovský náraz dohodárov na všetkých ministerstvách. Na úrade vlády a na ministerstvách pracovalo vlani na dohodu 5030 ľudí, rok predtým 4360. Čiže tá krivka narastu štátnych zamestnancov, narastu dohodárov je stále sa zvyšujúca. Podľa rady je obrovským problémom tzv. Inštitúcia osobného platu, ktorý sa extrémne nadužíva a počet zamestnancov, ktorí ho poberajú, stále narasta. Je to plat, ktorý by mali dostávať naozaj zamestnanci, ktorí sú veľmi vysokí špecialisti a sú preto ministerstvo nevyhnutní. Podmienkou je získavanie osobitne významných alebo mimoriadne náročných úloh a malo by ísť teda úlohy, ktoré sú nad rámec bežnej pracovnej náplne. Tak vlani na úrade vlády a na ministerstvách narastu počtu ľudí, ktorí tento plat dostávajú, bolo celkovo 535 zamestnancov. V roku 2022 ich bolo 387, čiže zase vysoký náraz. Ide o plat vo výške viac ako 5000 eur, čiže toľko ľudí zamestnávame na tých ministerstvách, čo majú tento špeciálny plat, pričom 5 štátnych zamestnancov ho dostáva dokonca vo výške 10 000 eur. Problém je, že naozaj, pokiaľ potrebujeme špičkových manažérov alebo ľudí so špeciálnymi schopnosťami, tak ten plat asi je nevyhnutný, ale problém je, že z roka na rok tie počty stúpajú a stúpajú skokovo.
No, uvedom si, priateľe, prosím vás, čo sa tu teraz deje. Vláda Eduarda Hegera, predtým teda Igora Matoviča, slúbila ľuďom, že 10% ušetrí zo prevádzky svojich ministerstiev. Inými slovami, že dokážu rovnakú prácu, ako predošla vláda, robiť efektívnejšie v prospech ľudí a ušetrené peniaze sa mali použiť v prospech ľudí. Saskarské ministerstva sa tohoto prísne držali niekedy až nad rámec týchto štandardov. A teraz zisťujeme, že výsledok je vlastne taký, že medziročne napriek tomu vzniklo ešte vlastne ďalšie ministerstvo, že sa zamestnávalo veľa viac ľudí. No, ja mám na starosti rezort zdravotníctva, teda keď vláda Ledecký prišiel s touto správou, tak som sa samozrejme pozrela na rezort zdravotníctva, v akom, aké výsledky vykazuje. A mám takéto informácie pre verejnosť. Od vzniku Rady pre štátnu službu vlastne predložilo údaje o stave úradu Ministerstvo zdravotníctva vôbec po prvýkrát v histórii. Rada pravidelne žiadala o výkazy od Ministerstva zdravotníctva, oslovovalo ho, ale v predošlých rokoch jednoducho Ministerstvo zdravotníctva tieto žiadosti ignorovalo a preto nevieme povedať, odkedy pretrváva stav, ktorý bude menovať. Ako už spomínal kolega Ledecký, takzvaný inštitút osobitného platu bol vytvorený pre nejakých nadštandardných odborníkov. Je to preto, že keď nevieme niekoho tými tabulkovými platmi zaplatiť a potrebujeme nejaký mimoriadny pracovný výkon, nejakú odbornosť, tak je na mieste mať takýto inštitút, ale mal by byť teda naozaj využívaný striedmo. Ako vyplýva z tejto správy, na Ministerstve zdravotníctva sa ale týka tento inštitút 57 zamestnancov z 386, čo je vlastne 14,7% a skoro 15% zo všetkých zamestnancov. Dohod na ministerstve uzatvorili v lani 788, rok predtým ich bolo 716, čiže aj toto číslo stúpa. Chcem aj upozorniť, že sú v podstate verejným tajomstvom informácie o tom, že Všeobecná zdravotná poisťovňa vo veľkom rozbehla práve dohody a že tam teda majú viac nákladov na dohodárov. Z pohľadu rady je tento počet jednoducho enormný. Takýto vysoký počet podľa nich vytvára otázniky o efektívnosti vynakladania financií zo štátneho rozpočtu. Teraz je tu treba ale povedať v prípade Ministerstva zdravotníctva, že oni mali naozaj v určitom ohľade mimoriadnu situáciu. Jednak teda tým, že vytvárali tzv. Medicínske štandardy, čo je obrovská práca, sú tam aj výsledky, vyše 100 štandardov už je zverejnených, je to preberanie akoby zdravotníckych postupov buď zo zahraničia, alebo vytváranie na novo. A toto naozaj, je to európsky projekt, ktorý naozaj potrebuje nejaké kapacity a samozrejme krízové riadenie, keďže sme tu mali COVID, mali sme tu momky, mali sme tu očkovanie, aj to bol dôvod na to, možno, že na dohodu, na nejaký čas zamestnať ľudí, ale teraz v tomto momente, ako som si zistila, tak je tam možno 5 ľudí na tento účel, čiže naozaj už aj tento dôvod sa pomíňa. Takže treba sa na to naozaj pozrieť, ak je práca v rezorte naozaj taká rozsiahla, aby prijímali toľko dohodárov, jednoznačne by sa mali zamyslieť aj nad tým, koľko teda týchto pracovných miest potrebujú, pretože toto je naozaj skutočne neštandardné, veľmi neprehľadné. A v tomto prípade odporúčila rada kontrolu Národného inšpektorátu práce, ale aj Najvyššieho kontrolného úradu a my sa s nimi stotožňujeme. Ja možno doplním, že Rada pre štátnu službu existuje viac ako 6 rokov, to znamená 5 rokov zadržiavali tieto informácie a asi mali na to nejaký dôvod, že tej rade tie informácie neposkytli. Záverom mi dovolte povedať, čo skutočne chceme, aby Slovensko mohlo mať, a to je efektívny a funkčný štát. Saska je jediná strana, ktorá prináša konkrétne návrhy, efektivitu a aj plán, ako to dosiahnuť. V prvom rade budem o zisteniach Rady pre štátnu službu informovať predsedu Najvyššieho kontrolného úradu a takisto Národný inšpektorát práce. A to je z tohto dôvodu, lebo sama Rada pre štátnu službu odporúčala, aby sa týmito zisteniami tieto dve inštitúcie zaoberali, lebo minimálne sa im to zdá, že ich zistenia hovoria o neefektivite. Záverom navrhujem, aby bol zavedený centrálny informačný systém,
Ten centrálny informačný systém už niekoľko rokov sa plánuje, malo ho na starosti MIRI, ale stále ho nevytvorilo. Je to systém o tom, že pokiaľ sa vytvorí nejaké pracovné miesto, alebo sa plánuje nejaké miesto na ministerstve a nie je obsadené, že nemajú momentálne pracovníka, aby to tie peniaze ostali na ministerstve financií v štátnom rozpočte. Pokiaľ by tento systém bol, a to naozaj ten software nie je zložitý, asi je nejaký zámer, že ho doteraz nevypracovali, tak by sa dalo ročne ušetriť na neobsadené pracovné miesta cca 40 miliónov. 40 miliónov ročne počas týchto posledných 4 rokov. Štátna služba je jednoducho nekonkurencieschopná voči súkromnému sektoru. Áno, musíme mať štátnych úradníkov kvalitných, ale nemôže byť trend stáleho narastu všetkých pracovníkov, ktorí tá štátna služba má. Navyše aj politizácia počas tohto volebného obdobia neprispela k tomu, aby bola tá štátna služba stabilizovaná, na čo Rada pre štátnu službu taktiež upozornila, čo je tiež jedno zistenie, ktoré nás nie veľmi teší. Ďakujem. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Ak nie sú žiadne, ďakujeme za účasť a prajeme pekný deň. Ďakujeme.